Nikdy Bibliu nedržal v ruke. Povieš mu, som veriaci človek. Verím v Ježiša. O 5 minút na to vezmi cigaretu do ruky. Čo ti povie ten človek? Nikdy nečítal Bibliu, povie ti, ale toto by si robiť nemal. A moja otázka je, odkiaľ on vie, že nemám fajčiť? Keď nikdy Bibliu nečítal. Viete odkiaľ? Lebo toto už tebe nepasuje. To nie je veriaci človek. Ty nemôžeš držať alkohol, ty nemôžeš fajčiť. Ty nemôžeš preklínať. Ty nemôžeš škaredo hovoriť. Toto tebe nepatrí. Ten neveriaci, ktorý nikdy Bibliu nečítal, vie, že toto nemôžeš robiť. Nikdy Bibliu nečítal, nemal slovo. Odkiaľ to vie? Neveriaci človek. Jaký môže, čo on to vie? Vieš, čo to je? To je to, že on ťa položil nie pod posteľ, ale na vrchu. Hovorí, svieť, svieť, maj premenený život, maj premenený charakter. Kto je v Kristovi, hľa, je nové stvorenie. Ak je niekto v Kristovi Ježišovi, stal sa novým človekom. Kde je ten nový človek, pastor? Na tvári vidím tú istú. Na tvári vidím toho istého. O, tá novota, ten nový človek, ten nový život nie je niekde na tele tu, ale je niekde vo vnútri schovaný. Stal sa novým človekom vo vnútri. V duchu prišlo svetlo, život. Boh zapálil svetlo nie do tela, ale do tvojho ducha, tam, kde oko nejde vidieť. Niekde vo vnútri je nový druh života. Niekde vo vnútri človek hovorí, ja nechcem počúvať, jak niekto preklína. Nemám to rád. Niekde vo vnútri manželka hovorí manželovi, hej, more, Mádika, doma, nehovor takto. Niekde vo vnútri deti nemôžu vidieť, ako rodičia klamú. Niekde vo vnútri človek nechce hrešiť. Niekde vo vnútri prišla zmena, prišlo svetlo, evangelia. Toto sa stalo. Život prišiel. On položil to svetlo na vrchu. On nepoložil pod nádobu. Nedal pod posteľ. Vystvihol to svetlo a povedal, svieť, môj synu, moja dcéra. Títo ľudia vás sledujú. Možno neprídu tu, sú pyšní. Ale oni sledujú váš život. Možno tvoj manžel tu nie je, ale on ťa doma sleduje. Keď sa s tebou hádá, ty ho preklináš. Možno tvoj manžel hovorí, ja nechodím tam. Ale ty chodíš. Ty hovoríš, že si veriaca. On tam chce vidieť svetlo. Ľudia túžia po svetle. Ľudia vo svojom srdci hľadajú svetlo. Myslíte si, že nie? Mnohí hľadajú dobrý život. Koľko je ľudí, ktorí doma pláču, koľko žien doma pláče. Hovorí, môj manžel prichádza stále opitý. Môj manžel prehráva na automaty peniaze. O, moje deti trpia. Ľudia vo vnútri s pláčom. Hľadajú dobrý život. Hľadajú svetlo. Nemôžu ho nájsť. Vieš prečo? Lebo ten nový život má cez niekoho prísť. A vieš, kto to je? Cez koho príde? To si ty. To som ja. To si ty. Nemôžeš jednému človeku povedať, nenávidím ťa. A tomu istému človeku povedať, milujem ťa. Nemôžeš hovoriť človeku, má havatút, a potom povedať, príď do cirkvi. Nemôžeš človeku hovoriť škaredo, a potom hovoriť, že som veriaci.